Na ten prvý zápas si musí podľa mňa každý pamätať. Bolo to doma s Osenicou za už nebohého trénera Malatinského, ktorý mi dal šancu a ten zápas sme prehrali 2-1. Odohral som prvý polčas, potom som sa zranil. Čiže spomínam na to aj v dobrom, že prvý štart, ale aj to zranenie, čiže trošku to znegovalo ten prvý štart. Pamätám si aj na ten, není ich moc, čiže nemusím až tak loviť v pamäti, bolo to doma s Dunajskou Stredou. Zatváral som skóre na 3-0 alebo 3-1 a vtedy mali akorát fanúšikovia bojkot, takže boli tu také prázdne tribúny a ešte aj vtedy mi prihrával aj Roman Procházka, sa mi zdá. Je pekné číslo a pravdu povedať, ani som nevedel o tom. Povedal mi to pred zápasom v Žiline vedúci mužstva, že dnes, keď nastúpiš, bude to 200. zápas, tak som sa tak až počudoval, že ak to rýchlo ubehlo. Ale Ďubo 423, to už je fakt extrémne číslo a naše legendy trnavské, veľkí hráči, jak Ladislav Kun a Jozef Adamec, C400 tiež, čiže je to pekná meta, takto vysoko ešte nepozerám. Zatiaľ je to tých 200, možno sa budú ďalšie nabalovať a podľa toho, jak udržíme zdravie, jak mi vydrží, či budem mať výkonnosť, či budú pribúdať tí štarty, uvidíme. Poviem to tak, pamätné zápasy, čo sa týka, keď som chodieval na futbal, bol mi víťazstvo Trnavy so Žilinou doma 4-1, víťazstvo nad Petržalkou 1-0, keď hrali o titul, keď Miroslav Kryš dal v 92. minúte gól, vtedy skoro spadol štadión. Z Levski Sofia v Európskej lige si pamätám a potom ako hráč pre mňa výborné zápasy, všetky derby zápasy, aj ktoré sme prehrali, aj ktoré sme vyhrali, vždy to bolo niečo extra. Európska liga, v ktorých zápasoch som dal gól, najpamätnejší asi v Bukurešti so Steavou, ale aj doma zápasy, ktoré sme hrali v Moravciach, v prechodné ihrisko, čo sme mali v tretom predkole sám na bránu, keď som išiel z Lín, už si ani nepamätám s kým, Linfield to bol, áno, a všetky góly, čo si pamätám, zápasy výborné, čiže veľa zápasov je to, keby som musel vyťahnuť najpamätnejšie ešte, ale najkrajšie víťazstvo asi teraz so Slovanom a doma so Slovanom 4-0, keď sa stával štadión. Zase to bude s tým Slovanom finálne pohára 6-0, čo sme prehrali, to by som chcel čo najskôr zabudnúť, ale človek nezabudne. Ale kopec zápasov bolo takých, čo sme poprehrávali doma s Moravcami 0-5 v tej nepodarenej sezóne o záchranu, ale človek chce na také rýchlo zabudnúť a vždy rýchlo prepne na tie príjemnejšie spomienky. Prichádzal som tam už v rozbehnutej sezóne, v zime, takže bojoval som tam o miesto, nová skúsenosť, extraklasa, dobrá súťaž a 3 roky ubehli ako voda a som naspäť v Trnave, ale angažmán v Poľsku mi strašne veľa dal do života, že som sa tak osamostatnil po súkromnej stránke, mi to dalo veľa, vo vzťahu mi to dalo veľa s priateľkou, čiže veľa pozitív to malo, ale jediné negatívum bolo to, že sme vypadli do tej druhej ligy a tam sme tí 2 roky pobudli a tam človek si potom uvedomil, že tí 2 roky možno tak futbalov stratil, ale je to za mnou, nepozerám na tie negatívne veci, čo boli, pozerám dopredu na tie príjemné. Tak není to tajomstvo, že s Marekom Janečkom som mal výborný vzťah, teda ešte máme, ale čo sa týka v kabíny, Ivan Šranc, výborný chlapec, udržiavame kontakt doteraz, navštevujú sa rodiny naše, čiže toto sú takí najznámejší. Potom z tej partie, keď sme hrali o titul, Jiži Koupský, s ním som v kontakte, keď stretneme Martina Rašku z Dunajskej Stredy, porozprávame Mira Hrdinu ešte z tej partie predtým, ale veľa kontaktov mám, teraz som v kabine s Janom Váskom, a s Ľubom Kamenárom, Roman Procházka. To je
Ja by som tu musel sedieť asi tak 3 hodiny a menovať to, aby som na nikoho nezabudol, a fakt toto boli tí najbližší. Boli tu hociakí futbalisti, hociakí ľudia, ale nepoviem žiadne meno. Napríklad ja som tiež niekomu nemusel sadnúť si, takže povahovo, ale vždy som to bral tak profesionálne, aj keď s niekým som si otrénoval, nemal som si čo povedať, ale vždy na ihrisku sme bojovali za jeden klub a brali sme to tak profesionálne, ale žiadne mená nebudem vyťahovať. Tak hovorím, tú šancu Váčku mi dal už nebohý tréner Mamatinský. Tie začiatky potom prišiel tréner Radolský, ale tých trénerov sa tu vystriedalo. Ale taký zlom v tej kariére v Ačku mi spravil tréner Hoftich, ktorý mi dal šancu. Chytil som sa, dostal som sa do 21-tky. Plus potom som už začal tak pravidelnejšie hrávať. Výborný tréningový proces za trénera Jarábka. A strašne veľa trénerov sa tu vymenilo v Trnave. Zažil som aj dobrých, aj slabších, ale jasné, že nemusel som ani ja zase sedieť tým trénerom, ale nikdy som nejak neišiel proti trénerom. Keď ma dávali hrať, som hrával, keď ma nedali, nebol som urazený, nerobil som zle, môžu sa vyjadriť aj tí tréneri, že či mali oni nejaký problém so mnou, neviem, ale nespomínam si na nejaké problémy. Potom prišiel tréner Karhan, tréner Hucko tu bol, a teraz tréner Gašvarik, s ktorým som hrával, aj s Mirom Karhanom som hrával, potom ma trénovali, výborné vzťahy, čiže ja v tomto ohľade nemôžem nič povedať, že tréneri by ma nejak odpalili alebo robili by mi zle. Už ak som prichádzal do Trnavy, už som prichádzal v 30-tke a vedel som, že iné nároky budú na mňa, už to nebude ten mladý chlapec, už budú skôr mladší, budú podo mnou a chcel som tie skúsenosti rozdávať a vo veľkej miere sa mi to podarilo, verím tomu, chlapci by to musia oni potvrdiť, že či aký som v kabine, jak sa chovám, jak by som to chcel riadiť, ale tá, už som povedal, tá kapitánska páska vôbec v tomto mužstve nerieši nič, lebo v tej kabine je 20 hráčov, z toho 6-17 je takých starších, ktorí už máme voľačo za sebou, potom je tam tá stredná generácia a mladí, čiže pásku by mohol mať hocikto v kabine z tých starších a bol by rešpektovaný takisto, keď máš tú pásku na rukáve, ale je to dobre takto, meníme si to, teraz bol Škrťo kapitán, vôbec nám to nerobilo problém a či to budem ja kapitán, alebo Roman, alebo Jano Vlasko, Dobo, na mne to je úplne jedno, ale keď mi dá tréner tú dôveru alebo hráči, tak vždy je to česť vychádzať prvý za tónou silencia na tento štadión a sú to príjemné pocity, ale doprajem to každému odchovancovi, ktorý bude na sebe makať a aby si zaslúžil tú šancu, a keď bude kapitán, tak je to extrém a strašné zimomriavky, keď vystupujete na ten štadión, vstupujete a silencio, kapitán a to celé mužstvo vediete na to ihrisko, je to česť. Tak v tomto momente poviem, že neviem si predstaviť, ale zomrti si to postupili. Prestúpil som do Poľska a hoci, ak sa to tam mohlo potočiť, a mohol som sa s Trnavou stretnúť v nejakých predkolách, alebo tak neviete, jak život vám to otočí a hlavne ten futbalový. Teraz si to neviem predstaviť, ale za niekoľko rokov neviete, čo bude tu v Trnave. Môže prísť nejaký tréner, ktorý s vami nebude počítať, ktorému nebudete zapadať do jeho systému a môžeme sa rozlúčiť, ale nechcel by som hrať v inom týme na Slovensku, ale nikdy nehovor nikdy, ale. Je to pravda, není to len taká fráza, že starší si to užívajú. Ja som to tak sledoval, vypil som si, jasné, že každý si vypie, mal som šampanské v kabine, mal som aj pivo, ale sledoval som to tak z uzadia, ale potom už, ak bola taká pokročilá hodina, tak sme vhúpli aj my starší do toho už a bolo to príjemné, tá trofej, tešil som sa strašne, lebo vyhrať slovenský pohár, keď nám liga utiekla na ihrisku Slovana s fanúšikmi, to nezabudnem do konca života na to a
budem spomínať, budem svojmu dieťaťu hovoriť o tom, kamarádi, strašná podpora, rodina, priateľka, to je fakt, to je bomba pre všetkých, čo sú v šatni a pre nás Trnavčanov a tých starších, čo sme ozaj nič nevyhrali ešte, tak sme sa tešili a užívali sme si to. Mám to v hlave trošku, lebo na začiatku sezóny som 3 zápasy v lige nemohol hrať za trest. Tam sa to rotovalo, potom som nejaké zápasy odohral 3-4, prišlo to zranenie kolena. Naskončil som na konci jesene. Ani som sa nejak nedostával do šanci teraz, ale verím tomu, že v poslednom kole by to mohlo prejsť, ale nejak netlačím na to. Není som ten ofenzívny hráč už, že by som sa mal starať o góly, aj keď jasné, že obranci dávajú góly, čo pozeráme v iných súťažiach. Ale chodia aj na štandardky, čiže pri mojej výške asi na tie štandardky nemôžem chodiť, stojím pred 16 alebo vzadu. Takže v tomto tí iní obranci majú výhodu, že aspoň tí rohy štandardky sú tam, ale nevyhováram sa. Mohol by som sa viac tlačiť do toho zakončenia. Keď dostanem šancu z Dunajského stredov, nebudem nejak tlačiť na to, že musím dať gól. A keby prišla nejaká situácia, tak by som sa potešil tomu gólu jak každý, ale už trošku iné úlohy mám ja v mužstve. Už sa nečakajú odo mňa nejaké góly, asistencie, ale chcel by som dať ten gól, ale nebudem robiť tragédiu, keď nedám. Pre nás to bolo tiež nové, nejaké indície. Možno už bolý večer, ale človek si to nechcel pripúšťať. Ale potom, jak som si to už prečítal na WhatsAppe, tú správu od neho, že žiaľ, je to tak, tak o 2 ráno, keď sa mama zobudila, tak do 4 som nemohol spať ani s priateľkou. Sme na tým rozmýšľali, že prišiel do Trnavy a bolo to taká eufória. Od toho augusta, jak podpísal tú zmluvu, to strašne rýchlo ubehlo. A nevedeli sme, nečakal som, že to skončí za jeden rok, lebo celý čas som mu hovoril, že taký stroj, jak je on, môže hrať túto ligu do 50-ky. Až čistá jasná prišla táto informácia, že ten chrbát ho nepustí. My sme o tom vedeli v šatni a že tu má tí problémy s chrbtom, že niektoré tréningy ani neotrénoval, ale tak, jak on k tomu pristúpil, že ešte všetko spravil preto, že išiel na ten ozón, chodil do Bratislavy, chodil do Žiliny, chodil do Nitry trénovať. Potom sa vracal sem na štadión, že koľko času on stratil s touto rehabilitáciou a musí takto skončiť. Ja som vôbec, jak to on včera povedal, nebraní emóciám, ja som včera plakal na tej rozlúčke, keď nám to hovoril v tej spoločenskej miestnosti. A potom ešte do toho ten Dávid Moravec, keď nám oznámil, že končí, to už nikto absolútne nevedel. Možno tréneri 8 rokov v klube. Ja mu hovorím, že je druhý najúspešnejší tréner. Už to neviem ani povedať, lebo už hoci čo mi ide v hlave. Po Tonym Báčim, nebohom, je Dávid Moravec s Pavlom Kamešom najlepší tréneri. Vyhrali tú titul, 2-krát pohár, čiže on si myslel vždy, že si robím srandu z neho, ale nie, to som vždy myslel vážne a budú nám obidva chýbať v šatni ako doberačky, jak Davida. To som vždycky robil ako s kamarátom, lebo poznám ho strašne dlho. Ale je legenda, jak škrťo. Musí prísť čo najviac ľudí. Toto už keď neprídu ľudia, tak už nechápem, na čo čakajú. Lebo teraz máme prísť ľudia z východu, dohodnúť sa auta. Ja viem, benzín je drahý teraz, ale keď sa piatí dajú do aut, do nejakých mikrobusov, to tu po lískoch sa musí zaprašiť. Keď takýto hráč končí, ja som rád, že budem pri tom, aj keď som chcel, že nech hrá s nami aspoň 2-3 roky ešte. Ale toto už musí prilákať ľudí. Hráč takýto kredit v zahraničí, čo má, každý musí byť pri tom. Ja verím tomu, že tento štadión, keď nebude zaplnený aspoň tých 15 000, aspoň tí fanúšikovia nech ukážu tomu SFZ, že keď oni mu zorganizovali takú rozlúčku, takú o ničom, tak tento fanúšik to dotlačí do takých rozmerov, že odpadnú. To SFZ aj všetci, čo prídu na ten štadión. Ja by som bol najradšej, keby som mal normálne, že by som hral, že by som mal v 36. minúte už, ak by plynula 37. loptu, ja by som sa normálne zastavil a
by som začal tlieskať sám od seba. Ja verím tomu, že tá situácia príde a ten Boh to tak zariadi, že tú loptu budem mať a ja zastavím normálne, keby sme mali dať gól, tak zastavím a budem čakať, ak všetci začnú tlieskať celý štadión. Takže sú to legendy a jeden aj druhý, ale Škrťo je trošku väčšia, jak Dávid. A v Trnave je Dávid a zatiaľ, ale Škrťo asi prekonal.